Zažili ste už situáciu, keď ste urobili niečo, čo bolo v rozpore s tým, čomu veríte? Predstavte si, že sa snažíte žiť zdravo, no jedného večera si objednáte pizzu o polnoci. Hneď potom si začnete hovoriť, že ste dnes vlastne nejedli veľa, alebo že život si treba užiť. Týmto spôsobom si ospravedlňujete správanie, ktoré nie je v súlade s vašim presvedčením. Presne toto je kognitívna dizonancia. Psychologický stav vnútorného napätia, keď naše správanie nezodpovedá našim hodnotám alebo názorom. Tento fenomén môžeme pozorovať v mnohých oblastiach života. Napríklad fajčiar, ktorý vie, že fajčenie škodí zdraviu, si začne hovoriť, že pozná ľudí, čo fajčia celý život a sú zdraví. Alebo niekto, kto kúpi veľmi drahý telefón, ktorý si nemôže dovoliť, si povie, že to je investícia do produktivity. Hoci ho používa hlavne na sociálne siete. I don't follow rules. I follow dogs on social media. Kognitívna dizonancia je bežný a prirodzený jav. Neznamená, že sme neúprimní, skôr to ukazuje, ako silno túžime po vnútornom súlade. Kognitívna dizonancia nám ukazuje, že náš mozog je schopný veľkej flexibility, ale aj sebaklamu. Naučiť sa ju rozpoznať je prvý krok k tomu, aby sme boli v súlade sami so sebou.